Čo je, Cerenka? Mám bolesti. Počkaj, zavolám Sanečku. Dobrý? Dobrý, volám hľadom Anetke Igordovej, bo už ide rodiť. Prosím, Sanečku, prosím. Prosím, rýchlo. Nesím ťa v nemocnici, Cerenka. Majú vyhľadané v špitále. Sestrička, prosím, moja Cerenka rodí, prosím, ona ešte len teraz rodí, bo ona má prvé dieťa. Dobre. Zhlboka dýchajte, nebojte sa. Ja, čo moja Cerenka robí? Jaj, moja Cerenka, čo robí, prosím. Už rodila moja Cerenka! Dobre, to sa ju. Jak sa volá? Vedela, keď robí. Chcem pri sebe svojho muža. Počkajte, idem po neho. Poď sem, cerka. Kde je cerka? Ona je v kubatore. Hej? A jaké sa jej meno dali? Renesme. Renesme.